Máte radi návršku? My máme. Chcete, aby sme mali lepší zvuk? Kvalitnejšie trička, dobré nechty. Môžete nám pomôcť. Darujte 2%. Ak neviete, ako sa to robí, na stránke ines.sk/podpora nájdete veľmi jednoduchý návod. Ďakujeme. Ďaká. Tak. Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes sme znova. Vysielame z karantény opäť. Tentokrát z domácej, zatiaľ sme obidvaja nenakazení, ale Robo už sa obstával proteínmi. No, to je pravda, neviem, o 2 týždne budem vedieť, či som teraz nakazený. Ale samozrejme dnes sa nebudeme baviť o ničom inom, ako o záležitostiach spojených s koronavírusom a konkrétne o cenách. Prečo o cenách? My ekonomia sa radi bavíme o cenách, to je ako keď sa nejakí gitaristi idú baviť o gitarách, alebo neviem, zubári o zubných vŕtačkách, proste to je naša obľúbená téma, ceny. A preto sa budeme baviť o cenách, pretože začali sa vynárať rôzne návrhy na cenové regulácie, na to, aby ceny nemohli stúpať tak vysoko pri veciach, ktoré teraz v čase krízy dražejú. To asi ste všetci postrehli, že rúška, dezinfekčné gely, ale už aj ďalšie a ďalšie veci, ktoré sa pomaly miňajú, napríklad, ja neviem, paracetamol a podobné, tak im začínajú stúpať ceny a ľudia sú z toho naštvaní. Na Facebooku vidíte dlhé diskusie o tom, kde niekto na bazoši predáva rúško za 50 eur a jaký je to smrad a podobne. A Robo dokonca videl také zaujímavé videjko. Dnes to niekto zdieľal na Facebooku z televízie, ktorá sa volá TN, nejaká taká česká menšia televízia. Tak redaktorka tam natočila skrytou kamerou jednu pani, ktorá sa stretla s takým chalankom, ktorý mal rúbsak, a tá pani sa spýtala, tak čo, máte to? A chalanko otvoril rúbsak, tam vyťahol 2 respirátory a vypýtal si za to nejakých 2400 českých korún. A odrazu vedľa toho chlapca sa objavil taký väčší pán, bol to nejaký zamaskovaný policajt a vyžiadal hneď na občiansky preukaz a následne ho zobral na stanicu. Teda odrazu proste z nejakých respirátorov sa stali takéto, alebo z predaja respirátorov sa stali takéto nebezpečné akcie, ktoré vyzerajú podobne, keby človek predával drogy, alebo ja neviem. Normálne ho tajní policajti môžu nájsť a hodiť rovno do basy. Ono, toto je taký ten príklad, kde ľudia aplikujú ten tzv. Sedliacky rozum, že máme niečo drahé, tak jednoducho zakážeme, aby to bolo drahé a ono to bude vlastne lacné. Ale to sú také rady, ako piť savo, lebo však keď savo mi vydezinfikuje stôl, tak hada mi vylieči aj v hrdle tie víry, keď sa ho napijem. Samozrejme, zaregulovať ceny, zafixovať ceny, ako teraz tak opatrne niekto naznačuje, alebo aj veselšie naznačuje politikom, že by možno mali spraviť, je úplne zlé a proste pre ekonomov je to jedno z najväčších nočných môr a strachov, ktoré môžu nastať. Tak to rozdielme tú diskusiu na dve časti. Najprv sa budeme baviť, čo to vytvára na strane dopytu. Prečo nie je dobré z pohľadu zákazníkov a ich využívania tých vecí regulovať cenu? No, sami si snažte sa predstaviť, že prídete do obchodu a sú tam rúška za 50 centov alebo za euro. Tak koľko ich kúpite? Čo to dá? Čo to dá? Napchám si plné tašky. Lebo jednoducho človek neviem a predzasobím sa. V momente, ak budú stáť 50 eur, tak už si každý rozmyslí, že koľko si ich teda kúpi. A to platí aj pri mnohých iných veciach, ktoré nakoniec skončia v kontajneroch, ako rôzne typy potravín, alebo ľudia si kupujú 200 tabletiek na znižovanie teploty a podobné veci, ktoré sú absolútne zbytočné. Ale vďaka tomu, že sú zapakateľ, tak jednoducho robia takéto preventívne ťahy, preventívne nakupujú a je to také defenzívne nakupovanie. A ja by som povedal, že potom aj následne, čo s tými vecami robia, záleží od toho, za koľko to nakúpili, aká je cena. Hej? Že keď mám proste rúška, ktoré som nakúpil za, alebo nejaké respirátory, ktoré som nakúpil za 50 centov, tak budem chodiť vonku a každý deň si dám jeden a potom ho rovno hodím do koša a bude mi to proste jedno. Ale keď sú drahšie a stojá možno, že neviem, ako si povedal, 50 eur, tak si ho budem šanovať, budem si ho šetriť, možno, že nebudem tak často chodiť vonku, radšej budem sedieť doma, lebo jednoducho viem, že je to drahý čas byť ochránený vonku.
A možno, že urobím aj takú vec, že keď mám doma nahrobanených kopu, a kúpil som možno, že bol som medzi tými šťastnými, ktorí nakúpili v lacných cenách, tak ich začnem teraz predávať a začnem sa deliť o tie svoje zásoby. Je, že to akoby ďalší taký efekt. Rozpustám a zároveň to, čo som nahromadil. A aj toto aj na strane tej spotreby tých tovarov to vyvoláva isté inovácie. Napríklad rozmýšľam nad spôsobom, ako resterilizovať tie rúšky, rúška. A dnes napríklad vieme nájsť paper, kde Čínenia hľadali rôzne spôsoby, akým spôsobom respirátory vlastne sterilizovať, skúšali na to proste uvežiarenie, mikrovlnky, pary peroxidu a podobné veci. Čiže aj toto stimuluje hľadať iné lepšie spôsoby zaobchádzania, iné lepšie spôsoby spotreby, ako len jednoducho to zahadzovať a potom vlastne po chvíli skončiť s tým, že nemáme nič. Ale pozrieme sa na tú stránku, ktorá je podľa mňa dôležitejšia, a to je, že tým, že zregulujeme ceny, že zakážeme, ako to volajú anglosasi, price gouging, teda nejaké... Gouging, tak nejaké prudké navyšovanie ceny v čase krízy, tak taká predstava, že keď toto zakážeme, tak nejakým spôsobom sa zvýši dostupnosť týchto tovarov a služieb. Čo je samozrejme absolútny nezmysel, ona sa nie že zvýši, ale ona sa zníži. Zníži sa preto, lebo cena je proste majakom, je takým ukazovateľom toho, kde je nedostatok a volá k sebe všetky zdroje, ktoré sú na okolí. Príďte sem, tuto je zisková príležitosť a poďme spolu produkovať viac týchto tovarov a služieb. A to, že vidíme aj na Slovensku, že tu sa otvorili alebo zmenili svoju činnosť mnohí fabriky, ktoré predtým, šili nejaké košele, tak teraz začali šiť rúška. A robia to aj preto, že tie rúška môžu predávať relatívne draho. Hej, že sami zda, že tá jedna fabrika ich predáva za viac ako 2 eurá, čo keby určite nie je normálna cena a za normálne situácie by hodnota toho rúška bola oveľa, oveľa menšia. Alebo dokonca ľudia si sami začínajú šiť, hej, že sú proste drahé tieto rúška, sú nedostatkové, tak ľudia keby vyťahnú šiace stroje a začnú si proste sami šiť. Takže všetko to, že proste tie ceny išli hore, vytvára takú motiváciu ľudí proste prinášať to na ten trh a vynášať nové, alebo vynachádzať nové spôsoby, ako ich produkovať a ako keby meniť ten zabehnutý režim vo fabrike a prispôsobiť sa tomu, čo sa deje na trhu. No a vy sa teraz akože môžete spýtať, že ale však to je úplne každému jasné, vidíme, je tu pandémia, všetci chcú rúška, ja nepotrebujem vedieť nejaké ceny, ja viem, že rúšok je málo a že proste sa musím smerovať a ak mám fabriku na rúška, tak jednoducho začnem vyrábať, lebo viem, že sa to bude predávať. A tu je dôležité rozlišovať, že vedieť a konať. Lebo vy rovnako tak viete, že by ste sa mali zdravo stravovať, mali by ste sa veľa hýbať, ale nerobíte to, chýbajú vám motivácie. A práve tá cena, ten zisk, tá narastajúca zisková marža je tá motivácia, ktorá vlastne smeruje tie zdroje k tomu, aby podniky sa preorientovali z výroby košiel, ale nielen podniky, aby vy miesto voľného času a pozerania televízie ste vyťahli ten šiaci stroj a teraz si začali pozerať tie strihy a skúšali to spraviť. Čiže je dôležité to, že to motivuje k tomu, aby naozaj sa presunuli tie zdroje tam, kde ich je najviac potreba. Ja som dokonca čítal taký vtip, že príde nejaký zákazník do obchodu a chce si kúpiť, napríklad rožky a vidí, že tam jeden rožok stojí 1 euro. Sa spýta toho predajcu, že čo to má znamenať, že toto predáva za 1 euro, prečo má takú vysokú cenu. A on mu povie, že však dobre, tak keď sa ti nepáči, tak choď vedľa, tam to predávajú za 20 centov. Ten ti tak mu povie, ale však tam už nič nemajú, nič tam nemôžem kúpiť. A on povie správne, že keď tie rožky dojdú aj mne, tak tiež dám cenu na 20 centov. To je taký ekonomický vtip. Vidíte, možno, že prečo ekonomovia nerozprávajú vtipy a nevymýšľajú, lebo oni sami sa na nich nevedia zasmiať. Ale v podstate je to vlastne, o tom to bolo fungovanie čierneho trhu za socializmu, všetko malo nízke ceny, ale nevedeli ste to zohnať a zháňali ste to pod pultom za ceny oveľa vyššie. Ale ja by som tu možno spomenul dôležitú vec, že za prvé, vy ak chcete zregulovať nejakú cenu, a hlavne nejakého komplexnejšieho produktu, vezmeme si, že dezinfekčný gel, tak vy kaskadovi to by ste museli začať regulovať aj všetky tie jeho vstupy, ktoré tam vstupujú, pretože keď ten koncový výrobok bude mať zregulovanú cenu, povedzme dezinfekčný gel, ale nezregulujete cenu tých vstupov, ako je lieh a proste peroxid a neviem, čo sa tam dáva,
tak jednoducho ten výrobca nebude vedieť zaplatiť tieto vstupy a tie ho začnú obchádzať, začnú tiecť do iných tovarov, do iných služieb. Čiže museli by ste postupne neustále zvyšovať, rozširovať tú reguláciu. Dnes už vidíme, začalo to rúškami, potom dezinfekčné gely, teraz dokonca sa hovorí, že pekárenské výrobky by sa mali im zregulovať ceny, lebo tie niekde narástli a takto sa tam postupne šíri celou ekonomikou. A nesmieme ani zabudnúť na to, že my sa pohybujeme na medzinárodnom trhu, čiže vy keď vidíte, že lekáreň predáva rúško za 20 eur, tak je dobrá šanca, že tam je minimálna marža pre tú lekáreň tak, ako bola, ale že tie ceny narastli niekde v tom oveľa vyššie v tom dodavateľskom reťazci, pretože dnes sa tieto vysoko dopytované veci nekupujú za nejaké ceníkové ceny a proste v Indii, v Číne máte aukcie, kde prídu Nemci, Taliani, Američania a jednoducho dávajú ponuky a kto dá viac, ten berie. Čiže vy ak zregulujete tie koncové ceny, tak sa môže stať to, že pre tých výrobcov sa Slovensko stane absolútne neatraktívne na to, aby sem predávali, pretože za tie regulované ceny to nebude pre nich lukratívne. Ja by som možno ešte spomenul takú častú výhradu voči tým vysokým cenám a ľuďom, ktorí predávajú za vysoké ceny. Zvyknú tí kritici hovoriť, že títo ľudia vlastne zarábajú na nešťastí druhých. To sú proste nejakí amorálni ľudia, ale oni akéby skôr zarábajú na odstraňovaní toho nešťastia, lebo to sú tí ľudia, ktorí akéby sa predzasobili, možno že tušili, že sa niečo blíži, možno že sa pozreli do tej Číny. Ty si vlako nakúpil pred troma týždňami. Takže akože to sú tí ľudia, ktorí možno že trošku myšľa dopredu a ich keby za to nejak pokutovať alebo tvrdiť, že sú nemorálni za to, že sa teraz chcú podeliť o tie svoje zásoby, tak to asi nie je to správne riešenie. Lebo oni de facto akoby pomáhajú tej situácii, lebo oni teraz vlastne využívajú to, že v minulosti nakúpili a teraz predávajú drahšie a teraz akoby zvyšujú tú ponuku, ktorá je na trhu. Málo sa hovorí, že napríklad to platí aj pre mzdy. V Českej republike sa šíria informácie, že supermarkety pridávajú predávačkám 50 až 100% ku mzdám dobrovoľne, pretože majú obrovský nápor a predávačky sa boja robiť, nechcú tam chodiť. Takže takéto zvyšovanie, predatorské zvyšovanie ciene napríklad aj na strane niektorých zamestnancov. A akože tu väčšinou vidíme ten morálny rozdiel, ktorý je v spoločnosti, že nad týmto sa nikto nepozastavuje. To si povedia, že však oni si to zaslúžia. Oni proste robia v ťažkých časoch túto vec a zároveň, keď sa to týka ale napríklad nejakého predaja, tak vtedy už to považujeme za morálny problém. Ja by som povedal, že akoby jediná dobrá výtka voči tejto našej ekonomickej argumentácii je, že keď necháš tie ceny akoby stúpnuť, tak akoby trošku pomeníš tí ľudí, ktorí sa dostanú k tým výrobkom. Hej? Že keď ich necháš akoby nízke, tak sa dostanú tí ľudia, ktorí povedzme, neviem, dlho vedia stáť v rade alebo vedia rýchlejšie utekať. Ale keď necháte ceny vstupnúť, tak sa k ním dostanú povedzme ľudia, ktorí povedzme majú viacej prostriedkov. Hej? A že povedzme, chudobnejší možno, že sa nedostanú k toľkým zdrojom. Že toto je akoby taká jedna výtka, že tí, kto na tom utrpí, budú povedzme tí chudobnejší. Čo samozrejme v takom tom dynamickom, alebo keď sa na to potrebujeme v čase, neplatí, lebo tie vysoké ceny v konečnom dôsledku prilákajú tú ponuku a budú tlačiť na nižšie ceny. Ale akože v tom nejakom jednom okamihu to naozaj môže byť problém. A teraz je otázka, že ako by mal sa zachovať nejaký múdry a efektívny štát, keby taký nejaký super existoval a povedal by si, že chce riešiť tento problém. Že aby sa nestalo, že neviem, na Slovensku neexistuje človek, ktorý nemal prístup k rúškam. Takýto geniálny štát a geniálni politici by nemali robiť to, že budú fixovať ceny a nedovolia cenám vstúpiť, ale mali by mať povedzme prichystaný nejaký plán, že keď nastane takáto nejaká situácia, tak budú mať k dispozícii a rozdajú ľuďom nejaké taký typ voucherov, ktoré by mohli použiť tí ľudia v obchodoch a dostali by ich úplne všetci, teda aj tí chudobní. A takéto vouchery by si mohli akoby nakúpiť povedzme tie respirátory a potom štát by preplatil túto cenu. Hej? Že to neviem, že to je nejaké ako optimálne riešenie, ale ak by sme chceli pomôcť tým chudobným, tak toto by zabezpečilo to, že sa dostanú tie veci aj k tým chudobnejším ľuďom a zároveň neregulujeme ceny. A čo by bolo veľmi dôležité, že tie kupóny, tie vouchere by sa dali obchodovať na sekundárnom trhu. To znamená, že keby nejaká rodina dostala, neviem, voucher na nákup niekoľko respirátorov, ale oni ich nepotrebujú, lebo proste sedia doma a v práci možno, že ich poslali na dovolenku, tak táto rodina by mohla tieto respirátory, bo tieto vouchere na respirátory predať a kúpiť si za to napríklad, ja neviem, nejaké potraviny.
Že za takéto situácie, keby takýto nejaký geniálny štát existoval a jeho cieľ by bol takýto egalitárny, že proste chceme zabezpečiť, aby naozaj každý ten najchudobnejší človek mal prístup, tak existuje takéto, akéby povedme, že lepšie riešenie, ako sa zahrávať s cenami, lebo my sme to tu už viacejkrát rozprávali, že regulovať ceny, to je akoby taká najhoršia politika, či už ide o mzdy, teda minimálna mzda, alebo o bývanie, teda ceny nejakých nájmov a podobne. Lebo v konečnom dôsledku to vytvorí rôzne nezamýšľané dôsledky. Ja tejto tvojej argumentácii ešte možno dodám taký spin, že povedzme, že môže byť aj situácia, že je dôležité, aby sa dostali tie výrobky, zase povedzme, že rúška k nejakej špecifickej skupine obyvateľov, napríklad zdravotníkom. A vieme, že proste tam musí byť nejaké verejné obstarávanie, dlho to trvá, nemocnice nemajú peniaze. Ale pre mňa ako ekonóma je akceptovateľnejšie, okrem toho teda, že samozrejme musím si kopnúť do toho, akým spôsobom ten geniálny štát plánuje, keď epidémia bola v Číne od decembra, ako si spomenul, ja ešte asi 3 alebo 4 týždne dozadu som na Alze bol schopný kúpiť síce len jednotkové, ale predsa len dali sa normálne kúpiť respirátory, trojkové sa dali kúpiť ešte možno mesiac a pol, dva mesiace dozadu bežne v každom Hornbachu. Ja som tiež pred troma týždňami dvojkové a trojkové nakúpil, takže ešte... Takže to je do značnej miery výhovorka, že štát si vôbec nevšimol, že sa sem blíži nejaká epidémia a nebol schopný v tých časoch ešte za pár eur nakúpiť dostatočné zásoby, ale budiš. Napriek tomu si teda ako ekonom myslím, že je menej škodlivé než nejaké komplexné cenové regulácie, ktoré potom bude veľmi ťažké odstraňovať a policii si na ne ľahko zvykajú. Radšej napríklad tak, jak sa urobilo u nás, povedať, že štát má alebo nemocnice, alebo zdravotnícke zariadenie, alebo nejaká skupina má povedzme prednostné právo na dodávky a takýmto spôsobom radšej fyzicky presmerovať ten tok tých tovarov, než nejak rozsiahlejšie narúšať celú ekonomiku tým, že budem teraz nejakú pyramídu vecí regulovať. Koniec? Alebo máš ešte nejaký vtip? To je asi všetko. Vtipy si nechám do budúcej relácie. Dobre, dobre, tak si ich našpor. Ja si myslím, že o týchto veciach spojených s covidom sa budeme ešte na vršku baviť pomerne často. Takže zatiaľ sa s vami lúčime. Držte sa doma, pozerajte naše videjka, viete, ako stráviť čas. A napíšte nám ono, že nejaké tipy, že čo ste videli s tým covidom a nejaké ekonomické felesy, ktoré by sme mohli okomentovať. Že čoho sa ľudia keby boja, čo robia paniku a potom príjmajú rôzne zlé opatrenia. Lebo je to jeden veľký experiment, z ktorého sa bude dať čerpať ešte roky. Zatiaľ zdar a karanténe česť. Majte sa.